Vážení občania Slovenskej republiky, na sociálnej sieti, ktorí ste ma pozerali, som vám hovoril o mojom pozemku, teda aké bezprávie zažívam a tak ďalej. Aby som veci lepšie vám ozrejmil, aby ste pochopili celú vec, o čo sa jedná. Tu vám ukazujem fotografiu v tom čase, keď tu býval ešte Ladislav Pištek so svojou ženou Otiliou Pištekovou. Je to spoločná prístupová cesta, ktorú som ja v roku 1984 vybudoval vlastnými rukami, ako aj ho financoval. Čiastočne pri vybudovaní tejto spoločnej prístupovej cesty mi vypomohol Ladislav Pištek, teda manžel Otilie Pištekovej. A teraz v tomto dome vzadu, ktorú vidíte, býva od roku 2007 Peter Milo s jeho rodinou. Tento pozemok, a teda ich dom, vidíte, že je riadne oplotený, teda majú pozemok, teda svoju nehnuteľnosť chránenú. O čo sa vlastne tu jedná? Aby som veci lepšie ozrejmil. Drž to, Budenka. No. Otilia Pišteková a Ladislav Pištek. Ladislav Pištek v tom čase slúžil ako policajt na obvodnom oddelení Žilina východ. V roku 1992 Slovenská národná rada schválila zákon číslo 293/92 s tým, že nehnuteľnosť môže získať nadobudnúť titulom vydržania, pokiaľ bude mať 3 svedkov a títo potvrdia, že výlučne túto nehnuteľnosť užíva. Čo sa stalo? V roku 1997 Otilia Pišteková a Ladislav Pištek išli za notárom do Kysuckého mesta Andrea Kubaštíkom, kde spáchali vedomý a úmyselný podvod na mojej manželke Zdenke. Stalo to, že bola vystavená notárska zápisnica, tu ho vidíte, z roku 1997, 2. júla. Tam Otilia Pišteková zatajila vedomé skutočnosti, že tá cesta, prístupová cesta, na ktorej vidíte tú fotografiu, cesta, tak ona zatajila vedomé skutočnosti, že sa jedná o ornú pôdu. Pritom to orná pôda nebola, ale je to zastavený pozemok, teda spoločná prístupová cesta. Takže notár Kubaštík spoločne s Otiliou Pištekovou urobili vedomé a úmyselný podvod. Na základe toho ona obdržala osvedčenie k nehnuteľnosti, ktorú si potom dala zapísať na list vlastníctva číslo 421 jej katastrálneho územia Nesluša. Teda bola vlastníčkou tejto spoločnej prístupovej cesty. Čo sa stalo? V roku 1999 sa obratila za účasti advokáta Majchraka Šťace na okresný súd do Čace, teda mi chcela zamedziť vstup do chalupy. Nutila ma, aby som vedľa tej cesty, ako vidíte, je orná pôda, že aby som si vedľa tej cesty vybudoval novú cestu, preto som ja túto cestu už vybudoval v roku 1984, ako som vám povedal. Tým, že sa Otilia Pišteková obratila na súd do Čace svojím návrhom, kde sme žiadali ten návrh v celom rozsahu zamietnúť. Okresný súd Čace nám vyhovel a jej návrh bol celom rozsahu zamietnutý. Teda tuto je ten rozsudok z okresného Čaca, ktorý Otilia Pišteková svoj návrh teda prehrala, bol celý návrh zamietnutý. Tento rozsudok potvrdil ako vecne správny Krajský súd Žilina. Tu nám vám ho ukazujem. To znamená, že sme boli úspešní, ako na okresnom súde, tak aj v Krajskom súde v Žiline. Otilia Pišteková prehrala súdny spor v Čadci na okresnom súde a na Krajskom súde v Žiline, tak mala hanbu, lebo vlastnú sestru dala na súd a ešte pritom bol chlapec najmenší, bol ťažko chorý, čo sme museli po nemocnici chodiť a takéto veci, tak ľudia poukazovali na to, že čo vlastne robila, že vlastnú sestru dala na súd a pritom nemala pravdu. Tým, že nemala pravdu, sa odsťahovala na sociálny byt do Žiliny ako sociálny prípad, pritom chalupu dala na predaj a tento dom, v ktorom býva Peter Milo teraz, nemohli dlho predať. V roku 2007 došlo ku kúpe tohoto domu, a to tak, že Peter Milo, ktorý tu býva teraz v tomto dome, slúžil spoločne s Ladislavom Pištekom na jednom obvodnom oddelení Žilina východ. Aby Ladislav Pištek mohol vôbec tento dom predať, tak robil doslova ručiteľa kupujúcemu, aby vôbec Peter Milo kúpil tento dom. To znamená, opakujem, Pištek to nemohol predať, tak to predal na Petrovi Milovi ako kolegovi
a robil ručiteľa na hypotéku Slovenskej sporiteľne Turzovka. Takáto je realita. A od roku 2007, ako sa tu Peter Milo nasťahoval, tá nás vyháňa z tohto pozemku dodnes, opakujem dodnes, za účasti polície OPZ Kysucké Nové Mesto. Čo chcem povedať? Pre tento pozemok v roku 2008 Milo pre túto spoločnú cestu ma chcel dostať do väzenia, do väznice Leopoldov, ktorú zariadil mi Pištiek Peter Milo. Toto mi povedal na prístupovej ceste, že už som ti zariadil väzenie. Takže táto zažívam pre tento pozemok spoločnej prístupovej cesty. Ale čo sa stalo? Tým, že sme boli vyháňaní stále z tejto prístupovej cesty, tak tiež tejto veci rozhodol Najvyšší súd Slovenskej republiky svojím rozsudkom v roku 2014, že tieto pravoplatné rozsudky okresného súdu Čadca a krajský súd Žilina, čo som vám spomenul, sa vzťahujú na právnych nástupcov domu 986 obci Neslúša Peter Milo a Andra Milová, teda lebo právny stav je ten istý, iba došlo výmene vlastníkov na liste vlastníctva. Takže opakujem, právny stav je ten istý. Lenže pán Milo robí také veci, že vedome porušuje umyselne tieto rozsudky, krajský súd a okresný súd, že umyselne nám narúša bývanie, kde nerešpektuje právoplatné a vykonateľné súdne rozhodnutia aj z Najvyššieho súdu. O tejto skutočnosti vie polícia v Kysuckom Novom Meste a ona takisto marí, nekoná a porušuje, koná v rozpore zákona a v rozpore ústavy Slovenskej republiky. Takže na čo je polícia v Kysuckom Novom Meste? Pomáhať a chrániť. To tak pomáha, že chráni, že napomáha a kryje trestnú činnosť známych páchateľov trestnej činnosti. Generálna prokurátora, čo robíte preto, aby ste v tejto veci zasiahli? Prosím vás pekne, konečne zasiahnite. Pre tento pozemok prístupovej cesty Peter Milo vykonštruoval krivé obvinenie za účastie obvodného oddelenia Kysuckého mesta policajtov, že môj Peťo Čavajda v roku 2010 sa vyhrážal Petrovi Milovi, čo sa týka nebezpečné vyhrážanie. Nebolo pravda. Tým, že som mám už pošramotenú svoju povesť na okresnom súde v Žiline, všetko sme to robili, aby to konal tejto veci iný okresný súd. Nakoniec sme to dostali na okresný súd do Dolného Kubína, kde konal súdca Rastislav Stieranka, všetká čest tomuto sudcovi, vážení občania, všetká čest opakuje tomuto sudcovi Rastislav Stieranka. Takíto sudcovia, keby boli v Slovenskej republike, tak je tu poriadok úplne iný, lebo tento sudca konal v súlade so zákonom a v súlade s ústavou Slovenskej republiky. Túto obžalobu, ktorú podala okresná prokurátora v Žiline, kde pomáhala Petrovi Milovi, bol môj syn oslobodený spod obžaloby. A tento sudca na tretej strane uviedol vetu. Vám mu prečítam, vážení občania Slovenskej republiky. Ochrany svojho súkromia sa nemôže úspešne dovolávať osoba, do zatvorky páchateľ, ktorá svojim úmyselným konaním narúša pokojný stav súkromného života inej osoby. Takto sa vyjadril súdca vo svojom rozsudku na tretej strane, vo svojom odvodnia na adresu páchateľa Peter Milo. Je smutné a poľutovaniahodné, že v tom čase ako policajt činnej službe Peter Milo zariadil za účasti policie cez okresnej prokuratúry Žiline toto trestné stíhanie na krivých svedeckých výpovedia. Doteraz prokuratúra vo veci porušených našich práv neurobila nič, ale porúšajú sa naďalej základné ľudské práva a slobody na mojej rodine dodnes. Takže policajti obvodného oddelenia Kysucké Nové Mesto napísali úradný záznam, kde vyprávali inú pravdu, ale potom už na nátlak Petra Milu začali inak vyprávať, teda že krivo vypovedali. Všetko urobili preto, aby nám uškodili a hlavne môjmu synovi, pritom je to chránená osoba,
na chránenej osobe toto urobili, lebo môj chlapec je zdravotne ťažko postihnutý, kde má preukaz a toto je od roku 98, ktorý trpí onemocnením. A toto onemocneniu ešte sťažuje svojím prístupom Peter Milo, kde úmyselne jeho rodina dodnes narúša občianske spolužitie. To, že Peter Milo robí toto chrapunstvo, svinstvo pre tento pozemok protiprávne a úmyselne, už v roku 2013 moju manželku napadol len za to, že bol upozornil takisto aj so synom, aby rešpektoval pravoplatné rozsudky. A tým, že manželka ho upozornila, tak je asi 10 cm blízkosti jej nastriekal slzotvorný koreňový sprej do očí, skôr jej vypálil zrak, boli vystavené regresy a čo sa stalo? Polícia s prokurátorom všetko zamietla pod koberec. Toto zranenie mojej manželky v roku 2013. Ako som uviedol, v roku 2013 Peter Milo, v tom čase ako činný policajt, spôsobil mojej manželke zranenie, že jej nastriekal kasér koreňový do očí, skôr aj vypalil zrak. Opakujem, polícia a prokurátor toto zamietla pod koberec. Toto sa stalo obdobne v roku 2024 na mojej osobe, teda tiež som chránená osoba, navyše som v podcennej mozgovej príhode, kde som jeho syna Adriana Mila upozornil, aby rešpektoval právoplatné a vykonateľné súdne rozhodnutia okresného súdu Žilina, okresného súdu Čaca a krajského súdu Žilina a Najvyšší súd Slovenskej republiky. Aby nemarili tieto rozhodnutia. Na to, keď som ho upozornil, tak zobral kasér a začal ho po mne striekať. Takže použil tiež bezdôvodne zbraň, kde ja som ho len upozornil, aby to nerobil. Na toto bola v svojom balkonisku tá jeho manželka, nie manželka, ale matka. A táto navádzala ešte toho Adriana Mila, že aby ešte viacej striekal a správala sa vulgárne na moju osobu. Nesem hovoriť tie mená, čo povedala. To znamená, spôsobil mi zranenie Peter Milo, ale jeho syn Adrian Milo a dodnes sa od mája v roku 2024 nič tejto veci nerieši. To znamená, ako môže byť Adrian Milo policajtom, kto ho tam v skutočnosti dostal, keď sa takto správa a nikto nerieši, že marí vedome a úmyselne tieto rozhodnutia. Navyše, úmyselne narúša na tu stále bývanie, kope do brány, poškodzuje ho a necháva, skrátka robí schválnosti zámerne. To znamená, je to rozpore s dobrými mravmi občianskeho zákona. Takto sa človek nespráva. Ako môže byť Adrian Milo policajtom a pomáhať a chrániť, keď má takéto drze správanie a úmyselne to narúša? O tomto skutočnostiach vedia aj poslanci, určitý nebudem ich menovať zatiaľ, kde som v týchto skutočnosti informoval. O týchto skutočnostiach vie minister vnútra Matúš Šutaj Eštok, je upovedomený všetko, ale nič sa nerieši. Vie o týchto skutočnostiach aj prokurátora, preto prosím, aby konečne sa to už zasiahlo, veď to nie je možné, aby sa tu porušoval zákon a že to je niekto Bohom, keď nebude rešpektovať zákony ako pán Milo. Veď on, teraz keď mi to povedali, bola kedysiká hliadka v minulosti, bol tu Julius Padárec z obvodného oddelenia Kievského mesta a keď sme mu povedali, že aby rešpektovali rozsudky, ktoré tu uvádzam, tak viete, čo povedal, vážení občania, tento Julius Padárec z obvodného oddelenia Kievského mesta, že on je malá ryba, a nemôže v tejto veci konať. Že keby bol veľkú rybu, že by sa to dalo, ale že malá ryba nemôže. Čo sa stalo? Keď ja poukázal na tieto skutočnosti, zariadil, čo sme sa dozvedeli, Peter Milo cez nejakého prokurátora v Žiline, aby moju manželku začali šetriť. To sa stalo 23. teraz, to bolo vo štvrtok, kde hliadka Julius Padárec začal nás vyvolávať, tu neviem, aký mal dôvod, tu okamžite vyvolať na vás po telefóne. Potom išli tu osobne na náš dom, kde je kamerový záznam, je to všetko podchytené, ako to bolo. A keď boli sme mimo, ako dom, keď sme sa vracali, tam stretli túto hliadku a zapätie sa za nami išla, kde ku nás prišla a začali, že manželka, aby sa dostávala na políciu, nevedela, o čo sa vlastne jedná, tak urobili sme kroky. Všetko je na kamerovom zázname. Tak ja sa pýtam, keď Milo dá na nás, tak už je veľká ryba, už nás môžu aj stíhať, dať na súd, obžalovať, všetko. Ale ak my dáme nejaké trestné oznámenia, čo na Petra Milu sa nič nerieši. Prečo?
By som chcel toto povedať. Podpredseda súdu, doktor Kozáčik, pod okresného súdu Žilina, nedávno aj som to publikoval na sociálnej sieti, nám poslal list, kde ho povedal, ak osoba, ktorá marí súdne rozhodnutie, ktoré teraz hovorím, teraz som vám to aj ukázal, okresného súdu Čadca, Krajský súd Žilina, Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, tak obráťte sa na OČTK, aby teda boli trestne stíhaní pre maranie súdnych rozhodnutí. Dodnes polícia obvodného Košického mestu v tejto veci nekoná, ale kryje vedomé a napomáha trestnej činnosti známy páchateľov trestnej veci. Takáto je realita. Ale čo chcem ešte to povedať? Ešte predtým, v roku 2018 sme boli na generálnom prokurátore spolu s manželkou Jaroslav Kozolka, generálny prokurátor, ktorý spísal zápisnicu, môžem vám potom najbližšie ukázať, trestnú tú zápisnicu, ktorý povedal, že urobí v tejto veci poriadok, nie je možné, aby Peter Milo robil toto s nami, čo tu dovádza. Teda to bolo v roku 2018, myslím, že to bol mesiac august 2018, kde nám ubezpečil, že tu je manželka prítomná, čo pán Kozolka povedal, že všetko zariadi tak, aby ľudia rešpektovali zákon a podľa zákona postupovali. A my chceme len to, aby sa konalo v súlade so zákonom, jeho predpísaného znenia a ústavy Slovenskej republiky. A nekryla sa trestná činnosť zo strany známych páchateľov Peter Milo a spol. Generálny prokurátor, ja vás prosím pekne, aby ste urobili konečne nápravu, pretože toľko listov, koľko som napísala vám, vy to všetko dávate do Žiliny. Viete dobre, že Žilina to nerieši. On momentálne, jak sa Milo dozvie, že sme písali listy, tak ide za tými ľuďmi, aby jednoducho to nebolo vyriešené, aby to bolo na mŕtvém bode. Ja vás prosím ešte raz, urobte na Žiline poriadek, dajte pokyn, aby to riešili, lebo není možné toľkoto listov vám posielať a my sme normálne šikanovaní, my už nevieme, my sme už koncom normálne